Pýtate sa na slušnosť. Ktorý prípad máte? Máte na mysli toho voliča Korčoka, ktorý včera verbálne napadol Erika Kaliňáka a jeho manželku a s prepáčením povedal, že mu priebe na jeho malý priebaný ksicht? Toto ste mali na mysli? Alebo ktoré prípady? Nevidel. Povedzte mi jeden príklad. No, ja neviem, tak napríklad hovorím, ten Andrej Danko, ktorý spôsobil tú nehodu. Áno. Ušiel z miesta činu, kde mu do bytu, do domu viedla olejová stopa z vozidla. No. Fakty. Som v Dúbravke vyrastal, však to vy asi aj viete. Áno. Keď ste si zistili toľko veci o mne. Áno. Tak ja to poznám, aj tam aj tie domy, aj všetko. Poznám aj tú ulicu, kde sa to stalo. A ktorú nehodu, prepáčte? Ktorú nehodu, pán Rezek? Teraz tú poslednú do toho semaforu. Ja myslíte ten dopravný priestupok? No áno, však samozrejme, dá sa všetko prekvalifikovať. No, to nie, pán Rezek, pán Rezek, takto, prepáčte, toto je presne ono. Keď sa bavíme o prekvalifikácii, tak napríklad Moniku Jankovskú, ktorú sa prokurátori cez svojich ľudí pokúšali zabiť vo väzbe, tak ako zabili Lučanského, práve s Juditou Vlašákovou, ale som samok veľa čítam. Naučil som sa točiť nejaké veci. Doxing je môj rodený talent, v tom budem pokračovať určite. Keby bol trestný, tak už sedím dávno tu v base, to je jedno, čo vám ku môjim zatýkačom môžem povedať. Keby som bol neonacista, antisemita, čoko... Nie je trestný, to uznávam, ale zase považujete to aj vy za OK? Ktorú časť? Myslíte doxing typu postavíme niekomu šibenicu pred jeho domom? Taký doxing? Fú, tak to neviem, či sa to stalo? Pán Rezek, teraz si prvýkrát myslím, že zavádzate, ale ak nie, ospravedlňujem sa. To urobil Igor Matovič s bandou jeho 500 sektárskych prívržencov pred legálnym bytom Roberta Fica. Myslím, že 2018 bol 2019. Áno, ja mám Igora Matoviča zablokovaného na sociálnych sieťach. Alebo myslíte doxing typu Zomri, admini Peter Valovič a Eduard Galo, ktorí pripreli, ktorí donútili niektorých ľudí v realite si zmeniť až priezvisko, aby ich mohli niekde zamestnať po tom, čo sa ich identity objavili v minulosti na facebookovej stránke Zomri. Doxing takého typu myslíte? Pretože pán Rezek, ja mám za sebou 4 zatýkacie súdy. Každý v mojom živote neexistuje ani jeden, a na to si ja dávam extrémne bacha, v mojom živote neexistuje jediný konflikt, ktorý som ja začal. Zomri začali konflikt so mnou, Štromajer začal konflikt so mnou, všetci politici začali konflikt so mnou, Jaroslav Naď a Eduard Heger si ma začali dávať na status, a Hanzelová do mňa začala kopať prvá, Šnídl do mňa začal kopať prvý, Todová do mňa začala kopať prvá. Ja som občan Slovenskej republiky a odkedy mne poslali zatýkače ako občanovi Slovenskej republiky, tak som reagoval ako občan Slovenskej republiky. Napriek tomu, že... Je veľká, samozrejme, lebo máme vojnu hneď za hranicami, to je pochopiteľné. Hej, jasné. Myslíte tie palmy, čo teraz vysadili v Kieve na tie bikini party, ale v pohode. Alebo STV. Ale zhodneme sa na tom určite, že osoba A môže tvrdiť niečo a počas vývinu, prerodu, vývoja, nazvite to ako chcete, počas času, počas toho, ako plynie čas, zmení alebo upraví svoj výrok. Dá sa také? Lebo to urobil... Každý môže upraviť svoj výrok, ale dôležité, pretože... nenegoval úplne ten pôvodný, obzvlášť keď som predtým ho vlastne potvrdil kvázi. Výborne. Čiže inými slovami, citáciu, nech príde, trošku môžeme napraviť fasádu, ste aj vy mohli zmeniť, že ste sa rozčulili a teraz už to tak neplatí, že? Áno, samozrejme. Super, súhlasím. Ja hovorím konkrétnemu klientovi, ktorý ma na to upozornil, lebo dobre. ma na to klient. Super, dobre. A prečo toto nemôže urobiť Peter Pellegrini? Ku ktorému ja mám kopec výhrad a kritizujem ho, ale prečo toto nemôže urobiť Peter Pellegrini? Otvorím šampanské prvý, ak to spraví. No, nie, takto, moment. Pardon, vy ste uviedli výrok, ktorý ste neskôr zmenili. Respektíve ste sa vyjadrili, že to bolo... No, to urobil aj Peter Pellegrini. Uviedol výrok o poslaní vojakov na Ukrajinu a potom ho zmenil. To je referujem ku tým billboardom, čo ste povedali. Áno, to je pravda. Čiže teda netlačím vás do ničoho, ale zhodneme sa obidvaja na tom, že vy ste principiálne urobili obidvaja tú istú vec? Ale ja nekandidujem. A neovplyvnil som tých
No poď. Ale Pellegrini neporušil zákon. On si viedol kampaň svojou cestou, ktorá je samozrejme kritizovaná z druhej strany a vice versa, lebo to je politická opozícia. Ja som absolútne nikdy nepovedal, že Pellegrini porušil zákon. V živote nikdy. Jasné. Odo mňa nebudete nikdy počuť. Môžeme mu napraviť fasádu, niekoho zbiť, zabiť, rozjebať ksicht priebanému, neviem čo, nemyslím tým vás. Robert Mihali, keď sa karta obráti a ja sa vrátim na Slovensko, tak ti garantujem, ešte raz, garantujem ti, že ak ťa toto niekedy ja osobne uvidím, niekedy v živote ešte uvidím urobiť, tak na tom divadle tú žulovú stenu prejebeš tvojou hlavou. To ti garantujem.